Takže čaute, ja som Vorlim a vítam vás u ďalšieho videa. Dneska si znova zahráme na Kveplay našej obľúbenej Skyward Sola, ale dneska to bude ASMR. A teda začal som sa učiť aj, teraz som sa začal učiť Butterfly Click, takže ospravím sa, keď to bude horšie, ale teraz vidíte, dosahujem, no to je jedno proste, viacej CPS, no a teda... úplne pokojne sa usadte, nezabudnite dať like, odber a užite si video. No tak už sme pri konci, tak teda ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať na ňoho like, odber a zatiaľ čaute.